Tak priatelia, je to tady. Zdravím vás priatelia pri ďalšom hubárskom videu. Keďže teraz je čas ruje, takže väčšinou sa teraz zameriavam na ruju. Málo chodievam na huby, ale dneska som si našiel čas a išiel som pozrieť do Malých Karpát, že čo to povie, lebo popršalo. Zatiaľ vlastne vyzerá dosť, tam kde je veľa listia, tak uvidíme, čo sa podarí nájsť. No ale ukážem vám teda, čo sa podarilo nájsť teraz. Iste to poznáte. Krásny korálovec bukový. Trsy sú aj menšie, väčšie. Takže niečo zoberiem na polievočku, tie menšie nechám. No a uvidím teda, že či sa podarí nájsť aj nejaké hríbovité huby. Tak držte palce a pri ďalšom úlovku sa ozvem. Krásny zrkač. Krásny. Mladý. Super. No toto vyzerá na suchohryb hnedý. No jasne, krásny. Krásny suchohryb. Takže máme no nejaké tie zrnkáče. Teraz tento suchohryb, takže niečo rastie, ale je to slabšie, nie je to žiadna sláva. No je tu ďalší suchohlíb, ale riadne veľké tu rastú. Vidíte, krásny, veľký. To porovnám s mojou rukou. A sú zdravé. Takže super, no pomaličky to ide. Uvidíme, čo sa ešte podarí. No mám asi už štvrtý suchohlíb. A zaujímavé je, že v listi nerastú, ale tuto takto je vychodené od traktorov alebo LKT-čky, čo ťahali drevo a všetko rastie len na tom vychodenom. Zaujímavé. Je v podstate aj suchšie ako v tom listi, ale krásne. Krásne, veľké. Pozrite sa, priatelia. Sranda. Tak máme tu krásne hríba zrnitoho ubikového. A už tam vidíme ďalšieho. Krásny. Pozrite, priatelia. Ten zaujímavý. Krásna farba. No pozrite ešte. Bonus suchohryb hnedý. Krásne veľké. Krása. A vidíte, zase tu je tá cesta od tých mechanizmov a tak to rastú, ale asi tieto huby to majú radi, takéto prostredie. Takže super. Tak tento je nádherný. Pozrite priateľa. Krásny.
pozrite na tú farbu. A to nemá chybu. Keď to hrabeme, to je nádhera. Super. Pomaličky sa to rozbieha. Tak priatelia, je to tady. Takže podaril sa dneska aj krásny hríb. Pozrite na tú farbu. Krása. Krásny. Paráda. Takže hľadáme ďalej. Snáď sa ešte nejaké podaria. Super. No neskutočne veľké. Sú tie suchohryby. Pozrite tu. Ty brďo. Krásne sú. Odložím. Ešte tuším je. Zrnkáč. Jeden je obžratý už, ale tento je dobrý. Krásna farba. Tak to je nádhera. Takže to je sezóna suchohrybov hnedých. Pozrite, ak rastie. Úplne tvrdá vysušená zem. Také tu je cesta. Takto schovaný. Ty peľa. Musím ho nejak utenúť, aby sa neporušil. No. Pozriť. Deformovanie, ale vyrástol. Ale pozrite tú farbu. To je krása. Nádhera. No, motkám sa tu, motkám. Tu máme trojičky. A tu máme krásny zrnkáčik. Krásny. No. A tu sme mali ešte dve kusky. Respektíve dva. Môžete sa. Jeden. Krásny. Ešte na jednom mieste takýto úlovok. Nič, treba sa vám odkať a tie huby rastú. Ale to je také, že lokálne, že prejde sa 2-3 km nič a potom sa človek motá na 100x100 metroch. Ďalšie krásne mladé. Napoď. Jeden zrnkáčik. Pozrite.
máme ďalší malý. Máme lepšie na koniec. Priatelia, toto je aj na fotku. Čo poviete, dobré, čo? To je nádhera. No tak tu aké raz tu sú kohryby hnedé. Tak to je to neskutočné. Pozrite sa na to. To je nádhera. Tá veľkosť. To je. To je niečo neuveriteľné. Krása. Tak priateľe, pre dnešok to ukončujem. Takže prieskum sa podaril na výbornú. Ako som už vravil, teraz je čas zelenej ruje, takže mám málo času na ubarčenie, ale tak niečo mi vravelo, že choď sa pozrieť, tak som vybehol. No a podarilo sa nájsť toto. Pozrite sa na tú nádheru. Takže máme plný košík. Takže máme ten korálovec. Bukový, zrnkáče, podaril sa krásny hríb smrekový. A takisto aj parádne veľké suchohryby hnedé, takže som nadmieru spokojný. No a vyzerá to tak, že keď poprší, tak na tom mieste to bude zaujímavé veľmi, takže počkať už len na dážď a bude to super. Takže držte sa, dúfam, že sa moje video páčilo a ako vravím, môžete teraz sledovať videa z jelenej ruje, mám toho dosť natočené, tak dúfam, že sa bude páčiť aj to a užijete si to. Buďte zdraví, držte sa, čaute.